Máme tu robotu! Žena vo vysokom štádiu tehotenstva, zrejme pokus o samovraždu. Pravdepodobne užila bromazepam, došlo k zastave obehu, ale podarilo sa ju resuscitovať. Je stále bez vedomí, ozvy dieťaťa veľmi slabé. Volal niekto príbuzný? Zatiaľ nie. Raz, dva, moje tri. Na urgent. Potrebujeme CT-čko, základné odbery a pripravte mi sálu. Dobre. Linda? Si to ty? Hej. Čo sa ti pre Boha stalo? Keď ti to poviem, uveríš mi. Čo tu vlastne robíš? Adam, choďte sa pripraviť. A ty odtiaľ vypadni, kým ťa neuvidí direktor. Sa ti to pekne všetko vrátilo, však aj tej tvojej peknej tváričke. Linda tú matku zachránila. Mali sme šťastie, keď som prišiel, už bola resuscitovaná. Ale neotravila ju náhodou ešte predtým. Ona to by od nej tak vystala. A tá nešťastnička ju potom z posledných síl stiahla zo schodov a Linduška si nám takto napravila fasádu. To už tu bolo. Nie, pacientka sa začakovala už včera. Na dvere si dala cedulku nerušiť. Rozprával som sa s personálom hotela. Evidentne to bola plánovaná samovražda. Mohli by ste byť trochu empatickí. A prečo dnes by som mal? Kto bude empatický k Vilme a všetkým tým úbožiakom, ktorých má táto osôbka na svedomí? Viete čo? Vypadnite odtiaľto, kým sa ešte ako tak ovládá. Mami, mamička, čo sa ti stalo? Nič, miláček, ja som sa utrela. Práve preto. Môj zlatinko, ukáž sa.